Na Slovensku sa zrecykluje 13 z každých 20 plechoviek. Koľko percent plechoviek sa zrecykluje? Zapíšme si pomer 13 lomeno 20 a z toho chceme dostať počet percent. Môžeme to zapísať aj ako 13 deleno 20. Poďme vypočítať, koľko to teda je. 13 deleno 20 je 0 zvýši sa nám 13, pridáme ďalšiu nulu a posunieme sa za desatinnú čiarku. 130 deleno 20 je 6. Zvýši sa nám 10 a pridáme 0. Ďalej máme 100 deleno 20 a to sa rovná 5 bez zvyšku. A naspäť k nášmu pomeru 13 20 sa teda rovná tiež 0,65. Ak chceme toto číslo zapísať v percentách, vynásobíme ho krát 100, respektíve desatinnú čiarku posunieme o dve miesta doprava. A dostaneme 65%. Môžeme tento príklad riešiť aj iným spôsobom. Percento znamená niečo lomeno 100. Tak by sme mohli 13 lomeno 20 prepísať na niečo lomeno 100. Ak prechádzame v menovateli z 20 na 100, násobíme krát 5, čo znamená, že aj čítateľa musíme vynásobiť krát 5. A 13 krát 5 sa rovná 65, čiže dostaneme 65 lomeno 100, alebo 65 stotín. A 65 stotín sa rovná 65%.